Takže čaute ľudia, vás vítam u dnešného videa. A dneska hráme Minecraft, ale keď sa začne červenej, video končí. Tak sú pravidla, nezabudnite like a odber, proste je to zadarmo, proste prečo nie? Tak, ideme na to. OK, mám vytvorený Minecraft, ale červená je smrť. A dáme vytvoriť. A ideme na to. OK, takže sme tu. Srdiečka sa nám nepočítajú. Meso a také sa počíta, takže hlavne pozor na to. OK, takže vidíme, že sme na takomto ostrove. Hlavne musíme si dávať pozor, keď naťažíme drevo, aby z toho nevypadlo jablko, aby sme sa toho proste nedotkli alebo nezobrali to do inventáru. No, aké veci sú ešte červené? Napríklad, no teda jablko, meso a ďalšie rôzne veci. OK. Takže poďme. Neviem, či je prasa červené, ale každopádne je to teraz jedno. Ideme si tak. OK. Tak. Vyrobíme krompáč a sekeru. Tak. OK, toto môžeme vyťažiť. Naťažiť túto kameň. Ideme 10, 11, 12, 13, 14, 15. Natížime rovno toto uhlie. Tak. OK. Ideme to boli, ideme. Pozor, tu sú kvetiny. Tu aj červená medzi nimi. Takže na to pozor. Tuto hneď vidím vesnicu, takže prečo nie? Ty kokos, ale koľko vecí v Minecrafte je červených? Nie je to úplne zase veľa, ale zase veľa vecí je, akože je na nich červená, takže hlavne slepica, OK? Slepica, pozor. Ináč, vo vesnici je niečo červené. Áno, to sú tie kvetinky, tak musíme si dať pozor. OK. A ešte pozor na červené postele. OK, toto nie je nič. Neviem, či toto je červená, čo má na sebe, ale vyzerá to tak. A áno, ešte torčky. Tam je červená. Lebo vidíte, je to červená. A hej, Bailey, ešte určite. OK. OK, na teba si budem dávať väčší pozor. OK, dobré. OK, nemáš nič na sebe červené. OK, mohli sme už urobiť iné, že... To bolo tak tesné. OK, môžeme pokračovať. No, nevidím tu akože nič v tejto vesnici, ale jediná vec je posteľ. OK.
Asi môžeme pokračovať, vykašľame sa na vesnicu. O, počkaj, tu ešte niečo asi je. Pokiaľ vidím správne. Tu už sú len takéto rastliny a tak. Čili, keď ich naštveme, tak majú červené oči, čo sa nemôžeme ich dotknúť tiež. OK. OK. Keď to vidím nejaké červené rastliny. Kejva. Nič tu není. OK, poďme ďalej. Poďme. Zombík. Nechce sa mi práve v tejto príležitosti zabíjať. Takže... A vlastne áno, našim cieľom je vlastne postaviť nether portál, proste dostať sa do netheru. OK. Apple hapka. Prečo nie? Áno, a pozor na horiaceho zombika. Toho sa nemôžeme dotknúť. Lebo keďže sa ho dotkneme, tak samozrejme on je horiaci. Čo je na tom červená? Tým pádom tuto rovno spustíme vodu. OK, nič. Červené to nebolo. OK, poďme asi urobiť Furensku. A rovno poďme urobiť aj styky. Škoda je, že nemôžeme tie torčky, lebo samozrejme je na nich červená. Ale je na nich to, že môžeme ísť do kejvky. OK. Vyťažíme toto. Či kokos, tu je ich veľa. OK. Máme 7 železa, to bude myslím, že zatiaľ stačiť. Poďme zatiaľ ďalej. Krát jedlo. Vidím železo. To je Minecraft. To bereme. To železo ešte. OK, ale potom je to jedlo nejak. OK. My sme reálne skoro... No. Takže... trochu nevydarené. Tak, dáme druhý kill. Tak, čau.